mám dosť. Freeline 345. Končíme. Či nevyzerám dobre, však ma ide jebnúť. Už 2 hodiny ma ide jebnúť, odkedy som začala z toho parkoviska dole. Ješ cukrík? To je najhorší nápad, aký kedy si mal. A ešte idem aj sama, mám depresiu, ujebe mi kríže, je mi zima, som hladná. Čo, nechcem nič, chcem už byť hore. Kade sa ide hore? Však ale tu je... No, tu už nie je